Čaute, tak s príchodom prvých naozaj chladných dní a dokonca aj prvého snehu sme sa konečne dostali k tomu, aby sme natočili video o tom, ako zazimovať motorku. Je to téma stará ako motorkarčenie samo, nakoniec na Motorajde. Jeden z prvých článkov, ktoré sme kedy robili, niekedy v roku 2001, už bol na túto tému. Ja motorky nejako extra nezimujem, hlavne z toho dôvodu, že na nich aj jazdím počas zimy, to znamená, že ich raz za čas preveziem sa na nich. Nakoniec o chvíľu budeme mať mikulášske jazdy, chvíľu na to budeme robiť aj znovu zimný zráz niekedy koncom januára, takže keďže ja na tejto akcie sa chystám, ja sa navyše rád preveziem aj na Vianoce alebo na Silvestra, keď to podmienky umožňujú. Chcem povedať, že tie moderné motorky nejako extra až tak zimovanie nepotrebujú. Sú podľa mňa dve také dôležité veci, ktorým sa určite oplatí povenovať, ale inak tá motorka moderná až tak veľa tých úkonov nepotrebuje. Napriek tomu som si pripravil taký pomerne obširnejší zoznam a je už na tebe, čo si z týchto úkonov vyberieš a čo pre tú svoju motorku spravíš. Sú v tom zozname také veci, ktoré keď spravíš, určite tej motorke neuškodíš. Začnem rovno tým takým základom a to je uložiť motorku na zimný spánok čistú, takže ešte kým je nejaké teplo vonku, zájsť na tú umývarku, poumývať, vyleštiť. Je dobré potom sa na motorku popozerať aj v detaily a využiť dve dôležité veci, a to je nejaký čistič na brzdy, a teda nejaký odmasňovač handru, pozrieť sa, či nie sú niekde nejaké škvrny, či niekde neuniká niečo. Tým pádom aj odhalíš prípadné problémy, že niekde ti uniká olej alebo brzdová kvapalina a potom je tu nejaký konzervačný olej, môžeš namazať rôzne pohyblivé súčasti a môžeš namazať napríklad aj nejaké takéto čierne plasty, ktoré nemajú inú povrchovú úpravu, jemne na handričku a pôsobí to na nich proste dobre a konzervačne. Takže to je taká tá očistná časť, tu sa samozrejme treba pri motorkách, ktoré majú reťaz, povenovať a reťazy a rozete, prípadne rozobrať to aj tu dopredu a vyčistiť. Ďalšia taká súčasť, ktorú je dobré namazať, sú bowdeny a lanka. To sa najlepšie robí tak, že si ten bowden vyberieš von. Ja tu mám jeden pripravený. Najlepšie sa to robí tak, že ho máš v ruke, že vieš ním takto pohybovať a ten sprej potom ideálne možno aj s hadičkou. Tu striekať, pohybovať. Ideálne je, keď to začne zo spodnej strany už aj vytekať. Samozrejme, keď máš tie bowdeny v motorke, tak sa to vôbec nerobí takto ľahko. Je už na tebe, či si ich vyberieš. Či to nastriekaš len nejako tak, že sa tam pokúsiš dostať. Ideálne je to aspoň rozobrať a vybrať si lanko aj tu, aj dole. A môžeš to urobiť v motorke. Hlavne, keď má motorka povedzme už 10 rokov a je pravdepodobné, že to nikto nerobil, tak si myslím, že sa to oplatí, ak na to ten čas máš. Keď som hovoril, že niektoré tie činnosti sú fakt praktické, ba priam nevyhnutné, tak toto je presne ten bod a to je batéria alebo akumulátor. To, čo nemá rada, je zimu. Ak nemáš to šťastie, že máš motorku celú zimu v garáži, kde je 20 stupňov, povedzme, nejakej vyhrievanej, tak sa určite oplatí baterke povenovať. To znamená, najlepšie, ak vieš, že jazdiť nebudeš, vybrať ju a zobrať ju domov. Väčšina motoriek má tú baterku niekde pod sedlom, niekedy treba demontovať aj nádrž. Tuto Afrika má baterku v tomto kastlíku. Baterky máme kyselinové, do ktorých sa dolieva destilovaná voda, takže tam, keď si ju vezmeš domov, môžeš tú hladinu doplniť. Tie sa už dneska používajú asi najmenej. Potom sú také uzavreté batérie, bezudržbové, tie stačí jednoducho zobrať domov. Pre obidve platí, že je dobré ich doma v tom teple aspoň raz za 2 mesiace dať na nabíjačku a dobiť ich. No a teraz niektoré najnovšie motorky majú už aj baterky litiové, takisto sa oplatí zobrať ju domov. Tam len pozor, že ak to chceš dobíjať, tak to nenabíja nejakou starou nabíjačkou. Na tie litiové batérie treba mať špeciálnu nabíjačku, ktorá ich dokáže nabíjať správne, takže tam len na toto si treba dať pozor. Ďalším dôležitým bodom, ktorému sa oplatí venovať hlavne pri motorkách s karburátorom, je teda palivo. Vieme, že dnes výrobcovia do toho paliva dávajú pomerne dosť biozložiek a mnohí, ktorí ste už nejakú tú zimu prečkali a hlavne v poslednom období a na jar ste sa snažili motorku rozchodiť, tak ste zistili, že tie karburátory sú zanesené. Môže za to v dnešnej dobe hlavne tá biozložka,
Videl som už množstvo karburátorov na jar, kde na spodku sa urobí usadenina úplne takého želového, gelového charakteru, zelené. Fakt to vyzerá dosť divne. Tak práve preto by som odporúčal karburátory vypustiť. Najlepšie je ich vypustiť tak, samozrejme táto motorka má vstrekovanie, takže tí, čo máte vstrekovanie, môžete tento bod vynechať. Karburátory je najlepšie vypustiť tak, že majú na spodku takú odkaľovaciu šrubu. Záleží, aká je to motorka, či je to prístupné, nie je to prístupné, či sa vám dá k tomu dostať, alebo treba karburátory vyberať von, je to dosť náročné. Je druhá možnosť nechať motorku naštartovanú a zavrieť vlastne prívod paliva, tým sa vyčerpá to palivo z plavákových komôr, ale to je len taká čiastočná pomoc, pretože tie usadeniny a tá špina, keď tam je, tak tam ostane a počká vás tam do jary. Asi najideálnejšie, ale to zase závisí s tým, že ako a kedy ste robili servis karburátorov. Možno zima je dobrý čas na to ich vybrať úplne a možno si ich doma vyčistiť poctivo alebo ich zaniesť niekde do servisu. Je s tým palivom ale dneska problém. Niekto odporúčal, alebo v minulosti sa odporúčalo nechať aj tie karburátory naplnené. Robilo sa to kvôli tomu, že tie gumičky, keď sú suché, môžu stratiť tú pružnosť a môže to potom prestať tesniť. Takže je to akože komplikované. Hlavne kvôli tým biopalivám by som povedal, že je lepšie ich nechať prázdne. Ďalšia vec, ako sa dá tomu pomôcť, je natankovať benzín v zime, zimný, lebo v zime sa tých biozložiek dáva menej. Alebo natankovať dobrý benzín, nejaký 100-oktánový, kde takisto tých biozložiek je menej. Viem, že v Čechách sa dá kúpiť nejaký rejsový benzín, normálne na pumpe 99-ka, myslím, že na benzinolke je modrý a ten viem a mám hovorené od známych, že nerobí absolútne žiaden problém v týchto karburátoroch. Takže tam je asi tá biozložka nulová. Je to samozrejme drahší benzín, ale oplatí sa to. Keď sme pri tom benzíne, ďalšia vec, ktorá sa oplatí pravdepodobne na všetkých motorkách, ale hlavne na starších, je natankovať si plnú nádrž. Je to z toho dôvodu, že ako tá teplota kolíše, zima teplo, tak sa kondenzuje vlhkosť. Kondenzuje sa vlhkosť aj v nádrži a potom tie nádrže vedie hrdzavieť. Samozrejme, moderné motorky majú nádrže upravené znútra a protikorózne. Nemusí to byť absolútne žiadny problém, alebo majú plastové nádrže, takže tam to tiež nie je absolútne žiaden problém. A tam to až tak riešiť netreba. Pri starej motorke a veteránoch a podobne, to viete sami, že je najlepšie si tú nádrž nechať plnú. Čiže brániť sa proti tej korozii. Keď som spomínal tie staré motorky alebo priam veterány, tak spomeniem ešte jednu takú raritu, o ktorej mnohí možno vedia. Pri starých motorkách, ktoré mali liatinové valce, sa odporúčalo na to zazimovanie vlastne vybrať sviečky a naliať tam nejaký olej a párkrát tým motorom pretočiť, aby sa tam vytvoril taký olejový film a aby to nehrdzavelo. Pri nových motorkách a určite pri motorkách s katalizátorom to v žiadnom prípade neodporúčam. Vlastne to sa týka fakt iba v dnešnej dobe už veteránov a je to spôsob boja proti tej korózii. Takže hovorím to hlavne aj kvôli tomu, aby ste to zbytočne na moderných motorkách nerobili. A pre tých, čo majú tie veterány, tí to určite vedia. Ešte niektorí ľudia zvyknú robiť takú vec, že zapchajú výfuky nejakými handrami tiež proti kondenzáciu vlhkosti. Ja sám to ani nerobím a nemyslím si, že je to nejako nutné. Zase je to vec názoru, že keď to zapchám, či sa to tam nebude kondenzovať aj tak. A či to nenechať radšej otvorené, aby ten kondens sa mohol vyparovať vonku. Takže to je posledné, čo sa týka toho boja proti korozii. Ďalším bodom, ktorý spomeniem, je motorový olej alebo aj prevodový, prípadne aj olej v kardani. Ak sa blížiš k intervalu ich výmeny, tak odporúčam vymeniť ich ešte pred zimou alebo pred tým dlhým stáním. Dôvodom je ten, že počas činnosti ten olej na seba nazbiera nejaké nečistoty, častice a tak ďalej a potom keď dlho stojí, tak sa tie častice môžu usadiť na dne olejovej vane. Takže je lepšie ich vlastne vypustiť a to je vlastne zmysel výmeny oleja, že s tým starým olejom sa dostanú z motora aj tie nečistoty. Samozrejme, treba vymeniť aj olejový filter, o tom hádam netreba špeciálne hovoriť. Názory na toto sa líšia, niektorí ľudia si radšej vymenia olej na jar, ja s tým nemám absolútne žiaden problém, ak na tom oleji nemáš veľa nabehané, tak je to určite riešenie, nič sa nedeje. Chcem len povedať, že ešte som počul aj taký názor, že niekto si vymení olej na jeseň a nechá z ním motorku stať a potom si na jar ho vymenia znovu.
že to považujem za úplne zbytočné a priam nezmysel. A výhodu, keď si teda ten olej vymeníš na jeseň, máš aj v tom, že na jar máš menej roboty. Pri týchto činnostiach spomeniem aj to, že môžeš počas zimy, ak máš na to čas, sa povenovať aj tej ďalšej beznej údržbe a vymeniť si aj ďalšie prevádzkové kvapaliny, chladiacu kvapalinu, brzdovú a podobne. Pre úplných fajčmekrov spomeniem ešte jeden bod, ktorý sa týka hlavne starších motoriek a hlavne, ak máš dostatok času a povedzme, máš aj nejakú tú zručnosť. Na motorkách máme elektrickú inštaláciu, ktorá vie narobiť nejaké tie problémy. Skladá sa teda z káblovačky a hlavne z tých konektorov, ktoré vedia oxidovať a vie ti to počas sezóny narobiť nejaký neporiadok. Ak máš na to čas a chuť odstrojiť motorku, dostať sa ku tým konektorom, každý jeden rozpojiť, nastriekať kontaktným sprejom, nejakým kontoxom, rozchodiť, pozrieť, či nie sú skorodované a nastriekané, zakonzervované, pospájať späť, tak je to taká pomerne piplavá, dlhá práca, ale určite hlavne na starších motorkách sa to oplatí a možno tým pádom celú sezónu sa vyhneš nejakým problémom s elektrikou. No a týmito činnosťami by sme mali asi motorku pripravenú na zazimovanie. Ešte samozrejme ju dáme teda do garáže, ideálne do nejakej vykurovanej. Ak máme, väčšina asi nemáme. Motorku je dobré postaviť na hlavný stojan, keď ňou vybavená je. Ak vybavená nie je a máš stojany pod zadné predné koleso, tak ich tiež je dobré využiť. Tiež chodí taká nejaká fáma o preležaní pneumatík. Tie dnešné moderné pneumatiky na to nie sú nejako náchylné, ale ak to máš teda na stojanoch, tak vlastne nie sú zaťažené, takže ich vieš hocikedy pretočiť. Ak aj motorku necháš len na bočáku a bojíš sa tých preležanín, tých pneumatík, tak môžeš motorku raz za čas vytlačiť, prejsť ňou nejaký kúsok a zatlačiť ju späť, aby teda tie kolesa stáli na inom mieste. Nemyslím si, že to dneska nejako hrozí. Ono to bolo v minulosti pri nejakých pneumatikách diagonálnej konštrukcie, pri dnešných radiálkach. To viac menej nehrozí. Ďalšou vecou je tlak v pneumatikách. Keďže nejaký tlak bude cez zimu unikať, tak sa oplatí pred tým parkovaním, alebo keď máš kompresor, zájsť a dať si tam možno aj o nejak trochu vyšší tlak, ako je predpísaný. Nič sa nestane, motorka tak bude stáť a na jar ťa neprekvapí nejakým úplne nízkym tlakom. A ešte jednu vecičku som zabudol, keď už teda tú motorku si uložíte do tej garáže, tak na ten zimný spánok je dobré ju aj prikryť. No a tu platí len jednoduché pravidlo, nezakrývať motorku nejakým igelitom alebo nejakým materiálom, ktorý vôbec nedýchá. Použiť na to nejaké motoplachty, prípadne nejakú deku alebo niečo také, hlavne aby sa pod tým nekondenzovala vlhkosť. Motorku takto teda máme zazimovanú a pripravenú. V podstate máš z nej vybratú iba baterku, ak sa budeš chcieť previesť, tak ti stačí založiť baterku, naštartovať a odísť. Ak nebudeš motorku zimovať, je aj druhá možnosť raz za mesiac, za dva ju prísť, vytiahnuť a prevetrať, naštartovať, zohriať a dať jej nejakú krátku 5-10 km jazdu a takisto jej to nepoškodí, ale urobí jej to dobre. Všetko toto samozrejme záleží od počasia. Takže vám želám príjemné zimovanie motorky, ale napriek tomu si dúfam, že sa uvidíme na nejakých tých zimných akciách, na mikulášskych jazdách, alebo že prídete aj ku nám do Brezna sa pozrieť na priatý ročník zimného stretnutia, ktoré robíme na Slovensku týždeň pred termínom elefantu, teda zimného zrazu v Nemecku. Tak sa majte pekne, pozdravujem vás z Košic. Čauko.